Ja som potom zahral tú kartu s tým, že som to spravil pre tú Samantu, aj keď ja som sa skoro utopil. Lebo som mal neuveriteľných 90 kg a myslím si, že no, ťahalo ma to k tomu dnu, buďme úprimní, no. V tej ponorke 60 dní s tými ľuďmi, tam maličké slovíčko mení kompletne celú situáciu. Že tam človek nemusí ani nič povedať, tam môžeš povedať, že si spálil kokos, ale niekomu povedať, že toto nechutí tak dobre, ako to chutilo včera. A ten človek sa bude cítiť, že si mu povedal niečo zlé. To v tej chvíli ťa nenapadne, že utri to, vieš. Nenapadlo ma to vôbec. A napadlo ma to potom, keď to všetko skončilo a dával som si vlastne, keď už všetci odišli, tak ja som sa na to pozeral a vravím si, že prečo mi to vlastne nestálo na sebe. A potom vidím ten piesok, vravím si, ty kokos, no to je ten piesok. Ja som mal ešte tie dlhé nohavice, vravím si, prečo som si ho neutrel. No ale už bolo neskoro. Ahoj, já jsem Karen a mým dnešním hostem je Radko z Bacheloru a nově ze Survivoru. Radko, děkuji, že jsi přišel. Ďakujem veľmi krásne za pozvanie. Vypadal si před branami sloučení. Vypadal som asi 2,5 minúty pred sloučením. No. Jak dlouho se s tím smizoval? Ja som sa s tým ani nezmieroval. Ja som bol reálne šťastný, že sa to udialo, lebo v rámci toho, čo som to vlastne cítil po tej kmeňovke, čo sa tam udialo, ja som bol rád, že sa nemusím vrátiť na ten ostrov, lebo určite tá situácia bola strašne veľmi napätá a myslím si, že ten stres, ktorým ja by som si prešiel tie najbližšie dni, som bol rád, ja som sa zobudil šťastný deň na to, všetko bolo super a vedel som, že ma čaká nejaké dobrodružstvo ešte, ktoré som zažíval po tom Survivori. Tak som bol taký, že je to tak, ako má byť a poďme ďalej. No. Tomu dobrodružství se pak dostaneme, ale teďka k Survivoru, říkáš stres, který jsi zažil, myslíš tím ten hovor s Denim a Renem? Presne, lebo to si myslím, že bola taká začiatočná reakcia, čo vyvolalo strašne, začiatočná akcia, ktorá vyvolala strašne veľa reakcií neskôr, ktoré sa potom udiali na tom ostrove a ja si reálne neviem predstaviť, aké by to bolo tam proste prísť a byť okolo toho ohniska a riešiť toto všetko. A potom každopádne, keby aj sa dostanem ďalej, asi pravdepodobne by som bol ďalší človek na tom poradovníku zozname alebo tých ďalších ľudí, ktorí by ma chceli vyradiť. To nikdy nevíš. To nikdy nevíš, ale nevíš, je to veľmi možné, že áno. To nikdy nevíš, ale je zajímavý, že my jsme to viděli vlastně v tom díle, že poté, co tě odhlasovali, ty jsi rozbil vázu, tam voda, vybral si z Pepu, tak tam stojíte vlastně jako v kroužku a povídáte se a řešíte to. Ty jsi to vyvolal, tady tu debatu? My keď to vlastne všetko skončilo, tak my sme vlastne čakali a všetci sme boli ticho. Tam sa absolútne nič nedialo, tam proste nikto nechcel povedať nič. A potom Koťák sa spýtal niečo, jemu sa na kmeňovke nepáčilo nejaké vyjadrenie Reného, že neviem, či tam on nehovoril niečo na Koťáka, že ako zabudol na krotiteľov a že tam bolo nejaké taký ten potička s ním a potom vyťasí tú imunitu, aj keď vedel, že pôjde ďalej. Tak sa cítil také, že to bolo pokrytecké z toho Reného strany a to sa on vlastne spýtal toho Reného. A potom tá reakcia na to všetko bolo, že sa dostalo to aj ku mne, prečo ma písali, bla bla bla. Čiže bolo to dosť intenzívne. A tebe to zajímalo, proč tě napsali? A tak určite chceš vedieť, prečo napísali, aj keď sa mi to celkovo, čo mi tam vraveli, že ja som vravel jemu a nejaký poradovník, ako OK, poradovník sme mali všetci, ale že by som vravel niekomu, že ty si presne 10, ty si presne 10 a takéto informácie. Ja si myslím, že tam bolo v zákulisí, čo aj v rámci toho strihu asi není vysvetlené alebo není ukázané, že tam sa dialo viac vecí. Ja si myslím, že tam bolo možno niečo s Michalom rozohraté naokolo, viem, že s ním som mal konverzáciu a niekto tam ťahal tie šnúrky nejakým spôsobom. Čo nebolo 100% vysvetlené, si myslím. Myslíš, že Michal za to mohl, že tě jako vyhlasovali? Ja si myslím, že asi hej, lebo vlastne s tým Dani a s Renem sme si prešli nejaké to obdobie. Viem, že ja som mal ťažké to obdobie pred tým zlúčením a počas toho, že to bolo také veľmi emotívne v rámci toho, že sme prehrali proti svojim vlastným, nemali sme tú odlučovaciu party a viem, že bolo to emočne asi najťažšie pre mňa ten celý Survivor, že som sa cítil ozaj zle. A možno som mal nejaké reakcie, ktoré tým ľuďom nevyhovali. Ja z ničoho nezlo viem, že tam spomenuli, že som negatívny alebo čo. A že aj to je jeden z tých dôvodov. Nepřející, no. Nepřející. A ja, že by som sa cítil nepřející, vôbec nie. Ja som sa cítil, ani by som nepovedal, že ukrivdený. Ja som sa cítil proste smutný, že
celý ten Survivor tých 60 dní, ty máš pred sebou tú víziu niečoho a potom nakoniec ty prehráš proti svojim vlastným. Já si myslím, že všetci by sa cítili taký trošku... A těšíš se na slučovací party? Kterou? No říkám, že se těšil na slučovací party. Vždycky sa teší na tu slučovací party. A ta nebyla. A ještě ma vyradili potom. Ještě tě vyřadili, ale René vlastně tam říká, hele, Radko je nepřející. Nebo vlastně jako to tam jako posílal to tam. Že vlastně, ne, že seš nepřející, ale že si řekl, že jsou snad, že se tam vrátili, že přežraný něco takového. Jako... Prečo by som ja, ktorý som bol reálne 2 týždne najedený, by som volal niekoho, že je prežraný. To je jedna vec. Čiže neviem, či som to, ja vôbec neviem, či som to vôbec niekedy povedal, možno to bolo zahrané z Reného strany, že proste takto to chcel obhájiť ten svoj ťah. Ale mne to príde také, alebo že ja by som bol zlý, neprajúci človek v rámci toho všetkého, čo my sme si prešli k svojim vlastným ľuďom. Je mi to také divné z jeho strany, že vlastne toto bol ten jeden z tých hlavných dôvodov, že čo riešil. A možno to bolo v rámci tej epizódy, že to riešil na Koťáka, aby to Koťákovi vysvetlil, lebo s Koťákom chcel byť za dobré. Já nevím, to člověk nikdy nezjistí a já už to nezjistím. Ale vlastně nechtěl, ne? S ním být za dobře, když vlastně i on proti Koťákovi tam vlastně nasazoval, když říkal, že mu vadí, že tam přišel najedený a ještě vlastně jako básnil o tom, jak to jídlo chutnalo. A potom dal tu imunitu. Ty si zaručil vlastne ten postup, ale tam potom aj on Koťákovi, mňa už René chcel vyhodiť 10. epizódy, kde spomenul moje meno. Čiže tam je každý proti každému celú tú hru a je len otázka času a možno nejakej tej špeciálnej, povedzme, intrigy alebo nejakého špeciálneho momentu, ktorý naštartuje ten organizmus tak, že to ide ďalej a ide to proti tebe. A možno pre mňa práve to bola nejaká tá poznámka, neviem, čo som povedal. Pre Koťáka napríklad tam komentovali o ňom, že je strašne negatívny. Lebo on bol v bolesti celý čas. On sa budil ráno a nebolo mu dobre. Čiže tí ľudia vlastne už cítili z neho tú takú skleslú atmosféru. A už tam tiež začali konverzácie, že ten Koťák sa nám nepáči. A z čeho bolesti? Jako z těch zranění, co měl? Zranený, on bol strašne zranený. On ho boleli kyčle? Kyčle, no on mal proste tie popálení na rukách, na nohách. On mal od komára zapálené jedno, čo si rozškrabal nejakú. Čiže on bol taký zlámaný v jednu chvíľu a tam proste ja som ho chápal, že je down, lebo všetci by boli. Vy ste k tomu měli blízko, ne? Potom ke konci hodně. My sme s Koťákom, je to inak zaujímavé, že vlastne celkovo v tej televízii to není vôbec prezentované, ale je to asi od dňa jedna, že my sme s tým Koťákom mali blízko k sebe. Čo možno aj dobre, lebo to proste tak nevyzerá. Konec koncov, keby hráme možno to zlúčenie, aby to bol zaujímavý ten ťah, alebo by sa to zdalo fajn či už pre toho diváka, alebo možno aj pre tých ľudí na tom ostrove. Aj keď si myslím, že tí naši súkmeňovci celkovo vedeli, že ja mám blízko k tomu Koťákovi a že máme spolu blízko. Aj keď my krotiteľia, my sme tam potom, nám bolo fajn, veď my sme neboli na kmeňovke, neviem koľko dní, až po tú moju v podstate. Jste nebyli hodně dlouho. Hodně dlouho. Jako, a svým způsobem to zapříčinil Pája, se dá říct. Když během kmenové rady, během který jste ho chtěli vyhodit, došlo k tomu, že šel k Fénixu. A zjedol tie zásoby, přežraným Fénixom sežral zásoby. Vieš čo? Áno, nie. Nejdem s tebou 100% súhlasiť, lebo my ako krotitelia sme nejedli 40 dní. My sme okrem croissantu, jedného s čokoládou, s jahodami, absolútne až do tých cestovín nevyhrali nič. Čiže my sme normálne prežívali na kokose ryže, aj sme vyhrávali, aj sme prehrávali. Čiže neviem povedať, že či práve toto bol ten rozhodujúci vzťah, aj keď pre nich nie skôr tým jedlom, ale psychicky oni sa zrútili Takhle to myslím. A to myslíš, to my všichni vlastně jako přiznají. I Zuzka mi tady minule přiznala, že vlastně to psychicky rozložilo. I Matúš mi to vlastne říkal, jako psychicky jako down. A my sme potom na nich neboli ani veľmi milí, my sme vždycky mali také podprahovo sme do nich, my sme to riešili vždycky okolo ohniska a celkovo pomedzi tú hru, že teraz ideme na kmeňovku a povieme toto, aby sme sa im ešte dostali viac pod tú kožu. A očividne to fungovalo, no, má to niečo do seba. Aj keď ja si myslím, že oni tam potom také tie výhry mali a mohli
stať z toho popola, ako sme sa vždycky smiali. Inak funny fact je, že aj my sme sa chceli volať Fénixovi. Ja neviem, či si to postrehol v tom zostrihu. Našťastie to neprešlo. Ale Koťák som řekl, že to je blbost, ne? No, my sme všetci povedali, že to je blbost. To bolo úplne, že to bolo také klišé meno, že to nechceš. To by byly 2 Fénixové. A potom bola sranda, my sme vlastne prišli na to určovanie toho mena, oni povedia Fénixovi, aby sa na seba pozreli, aby sa... Tam sme. No ale hej, tam vlastne, to bol asi ten hlavný ten ťah toho, že ten Pája vlastne ich takto psychicky zlomil. Napríklad, keby ja tam idem na ostrov, mňa by to asi nenapadlo im zjesť to jedlo. Reálne. A neřešili jste to dopředu, že vlastně nebyl to plán tohle udělat? Nie je to jedlo. Bol to plán bol reálne vyradiť Páju tam v tej epizóde, ale potom vlastne odšiel od toho druhého kmeňu, kde sa potom ten plán zmenil na to, že spravíš tam zlobu. Aj keď sme nevideli, čo tá zloba môže byť, ale tak Pája to interpretoval nejakým svojím spôsobom a zožral im všetky zásoby, čo bolo úplne úžasné. Aj keď pre nás, keď sa on vrátil naspäť a my sme, tí Fénixovia to už riešili, že zásoby zmizli, my sme stále nevedeli, čo sa deje, lebo nám tie informácie nechodia, čiže my sme počuli iba názory ľudí. A potom príde Pája a on nám to, tak ako to vyzeralo v televízii, on nám to tak strašne krásne opísal toho ohňa, okolo toho ohňa, keď sme sedeli, že mne osobne to bolo neuveriteľné, ako to on opisuje, že sa to reálne mohlo stať. Ale potom to zase človek vidí tam a stále to s tým žije, tak začne tomu nejakým spôsobom veriť, že asi sa to stalo. Stalo. Či by sa to stalo. Ale keď si na tom ostrove, tak stále tomu neveríš úplne, že 100%, že toto sa udialo. Ale tá nenávist vůči němu byla velká. To bolo reálno. To vlastně by si to nevymysleli. A teraz sa strašne veľa, doteraz sa rieši tá šikana celkovo, ako to ľudia berú, či už tie jeho okuliare, to oblečenie, že... A to se chci zeptat. Pája, když od vás odcházel, tak byl na odstřel. Chtěli jste ho vyřadit. Vrátil se. Změnila se ta nálada v kmeni vůči němu díky tomu? Asi hej. Myslím si, že mu to ako reálne pomohlo, že potom sa už neriešil on ďalej, ako mohol by byť ten ďalší. Aj keď o Pájovi tu nás sa len potvrdilo znovu, že on je ten nevyspytateľný článok, do ktorého nevieme čo očakávať. Ale celkovo herne a hráčsky, čo tam on dokázal a spravil, úplne úžasné, aspoň od tohto bodu. Aj. No no Pája, čo ti poviem. Vzali mu oblečení. Měl tam jenom boxerky a plavky. Snad jenom... On mal boxerky, plavky a to bolo všetko. No. Postupne dostal takú šátku, ešte mal ten klobúk a vlastne mal topánky, ktoré sme mali všetci. Nebyla šance, že byste mu něco půjčili? My sme mu to vždycky navrhovali, že mu chceme pomôcť, dať mu nejaké veci, on vždycky podal nie. Že on si to takto ide prežiť, ako to má. On proste v tých spodkoch alebo v tých kraťach to spával v tej zime, lebo tam v noci je zima aj. On spával ja pod tou dekou a to bolo všetko, on proste nechcel. Nechtěl vůbec. On si povedal, že toto je môj údel teraz, takto ja mám teraz žiť a takto ja budem žiť. Ale Pája je takýto zaujímavý exot, on proste takéto, ja si myslím, že pre neho to bola nejakým spôsobom výzva. Že on to zobral, že toto je výzva pre mňa a ja idem po tomto teraz a toto nerobiť. Že možná v sobě jako vytvářel tu jako nenávist vůči těm Fénixům? Nebo... To ja si nemyslím. Ja si myslím, že on proti ním žiadnu to nenávisť ani nejakým spôsobom nemal, ale že to bol taký herný ťah. Oni vytvorili nenávisť voči nemu a jemu potom, ja si nemyslím ani potom, že tie okuliare, celkovo to oblečenie, že mu to aj nejakým spôsobom vadilo. On to proste potom žil ďalej spôsobom, akým žil. A prežil to, no. Prežil mňa, určite. Přežil tebe. Ty si vypadl, nevím kolikátý den, 59. 58. 58. den, kdy jsi vlastně jako, už jste si mysleli, že postupujete dál, že bude sloučení. Zahráli jste vlastně jako všechny svoje výhody pro Fénixe. A potom... Nelitovali jste toho potom vlastně, když jako najednou jste přišli na tu, to byl kmenový souboj. Kde byl další. Další, Ondra vám vlastně jako řekl, jak to bude. Jak velký překvapení to bylo? Ako z tých výhod žiadna nebola moja, čiže ja reálne ako zahralo sa to nejakým takým tým kmeňovým spôsobom voči tomu druhému kmeňu. Čiže to bolo ľúto, že to zahralo, asi nemôžem povedať, no ale čo bolo, určite bolo zaujímavé. Vlastne ten fakt, keď my sme prišli na ten kmeňový súboj, ktorý sme nevedeli, že je kmeňový súboj, lebo my sme čakali, že z ničoho nič Ondra povie: Vítajte všetci, ideme na večeru.
A on z ničoho nič, no hoďte šatky na zem, tu nám máte vrecuško, tu nám máš toto, vyber si ste nové týmy a teraz idete bojovať. A reálne pre mňa to, ako som sa vlastne už som teraz spomenul, že ja idem bojovať proti svojim ľuďom, s ktorými vyhrávame 45 dní, či už sme prehrávali, či už sme vyhrávali 45 dní. To bol taký ten pocit, že no bolo to divné, vieš, ty predstav si, že si, a to isté ako dva futbalové týmy a z ničoho nič zmiešajú ti futbalové týmy zmiešajú ti Real Madrid Barcelonu pred zápasom a povedia ti, no hraj proti svojim. Ak to vyhrá, vyhrá. Pak tam byl skvělý moment s tím Michalem. Jak Ondra říká, Michal tam vytáhl tu 13. A že ideš preč, čo no. Věřili jste tomu aspoň na vteřinu? No tam už človek, ako ja osobne som mal vypadnúť v tej prvej epizóde, lebo som to neodplával. Čiže tam už vlastne v tom Survivori ty sa ráno zobudíš a ty neveríš ničomu. Ty nevieš, čo sa bude diať ten deň. Ty si absolútne pripravený a nepripravený zároveň na všetko. Čiže keby mu povedali tomu Míšovi, že no nič, ideš ako smola. Zmínil si ten první den. Co kdyby sa tak vypadl? Tak by som šiel domov. Ako vravím, všetko je tak, ako má byť. Čiže keby som mal vypadnúť v tej prvej epizóde, tak by som mal. A první, kto zvedl ruku, byl Michal. No, potom sa mi Michal ospravedlnil na to, lebo si proste, ja som potom zahral tú kartu s tým, že som to spravil pre tú Samantu, aj keď ja som sa skoro utopil. Lebo som mal neuveriteľných 90 kg a myslím si, že no, ťahalo ma to k tomu dnu, buďme úprimní, no. No, ale takže potom, žiadna Samanta. No ale potom som si povedal v hlave, vieš, že hráme Survivor, čiže ja reálne tí ľudia, niektorí ma nepoznajú vôbec a ja si môžem vytvoriť hociakú personu a môžem si vymyslieť, čo len chcem bez toho, aby si to niekto z tých ľudí na tom ostrove uvedomil. A myslím si, že bolo to tak 50/50, možno 60/40, že to prešlo presne, no. Čo za mňa super. A Michal sa mi napríklad potom ospravedlnil, že prebože, ja som to nevidel, že ty si takto myslel, že to bolo v rámci tohto. Protože Pája za ním šel. Myslím, že Pája mu dal docela jako... Nie ani to. Pája sa tam prihlásil a povedal, že... On sa ho vzal bokem. On ho pak vzal bokem To neviem. Jo, on ho vzal pak bokem na ostrove. Ja som mal úplne nemyšlienky v tej chvíli. Jo. Ale viem, že on sa prihlásil a povedal niečo, že keby tam stojí hocikto z vás, ako by ste sa cítili a že sme tu spolu a sme sa sem dostali nejakým spôsobom. Má taký dobrý ten príhovor, ten Pája. On má veľmi, veľmi zlatý chalán, má super myšlienky. Aj keď niekedy je ťažké pochopiť, čo vlastne myslí tými myšlienkami, ale vyjadruje sa veľmi, veľmi pekne. Myslím, niekému to dojde skôr ako niekomu inému. Ty si tam říkáš, že tam přijel, měl si 90 kg. To bolo schválne. Nabral si na Survivor. Ako schudol som potom 18 či 19 či koľko, čiže fungovalo to. Myslím si, že keby ešte viem nabrať viac, tak naberiem viac, lebo tam tak či onak schudneš. Tam proste ten kalorický príjem a či už tie aktivity celkovo tam ti nedovolia neschudnúť. Asi by som si možno ešte trošku viac užil, myslím, že to obdobie pred tým Survivorom a jedol možno trošku viac. Ale myslím, že očividne tých 90 bolo asi tak maximum pre mňa, čo... Že si možno utopil, ne? No, som sa skoro utopil. A už to nikdy asi v živote nejdem robiť, aby som išiel do takého extrému a potom do ďalšieho extrému. Co se stalo vlastně, když jste tam skočili? Byly velké vlny, nebo váha, nebo veľká vzdálenosť? Ad 1 bolo protiprúd, boli sme strašne ďaleko. Tam vlastne aj tá loď sa nevedela hýbať smerom k tomu pobrežiu, ona bola odfúkovaná od pobrežia von. A tam bola tak kombinácia toho všetkého a tiež nie som najlepší plavec, ako viem plávať, ale nie som olympionik v plávaní alebo podobne. A potom určite tá váha celkovo, možno ten stres a tak to. A išli sme na 2-krát, alebo na 2-krát sme išli strižne. Čiže my sme naskákali, potom sme naskákali znovu. Takže ste museli spátky na loď? Museli sme spátky na loď a znovu skočiť a znovu plávať. Čiže si myslím, že celkovo aj pre nás všetkých. Lebo sme dokázali doplávať, tak sme potom šli trošku bližšie a plávali sme ďalej. Jo, takhle. Ale posttraumatický stres si myslím, že u každého jedného z nás bude fungovať do konca života v rámci tohto zážitku, lebo bolo to brutálne. Toto bolo taký asi najextrémnejší, si myslím, ten začiatok toho Survivora, aj keď neviem, ako bolo to skákanie z toho vrtuľníka, asi v druhej či v prvej. V první možná, ne? Ale to tiež, on neboli tak extrémne ďaleko zase. Čiže neviem. Ja taky neviem. Možno na budúci rok zistíš, ak by si náhodou. Radši bych skočil z vrtuľníku, než že... Asi jo. Zpátky vlastně k momentu, kdy se schylilo k tomu vyřazení. Prohráli jste ten souboj. Oni šli se najíst. Vy jste se vrátili zpátky do tábora. Jaká byla atmosféra?
Myslíš ten večer, hej? Ten večer. Neviem, tak my sme si vlastne tak skonštatovali sme, čo sa udialo. Boli sme určite sklamaní, že sme tam nie my. Viem, že potom my sme rozdelili nejaké, lebo to aj vlastne, čo tam bolo tak nepríjemné, že niektorí ľudia na tom ostrove u nás ešte neboli. Musíš rozdeliť tie postele, miesta na spanie, to sa riešilo, že ako to bude. A potom viem, že ja som šiel spať a spal som celkom fajn. A potom z ničoho nič som sa zobudil v noci a viem, že oni akurát prišli a už tam boli konverzácie, že čo oni jedli a podobne. Že taká tá klasika potom súboj. A tam reálne sa asi nič už také hrozné neriešilo a začali sa veci riešiť deň na to. Tam boli nejaké už konverzácie a tie taktiky, že čo sa bude diať. Vy jste jako kmen krotitelů hodně výhod dali Michalovi. Vnímali jste to jako slabýho hráče, proto jste mu chtěli pomoct, nebo proč vlastně jste pomohli Michalovi a chtěli jste vyhodit Zuzku? Lebo Michal to očividne extrémne dobre hral a my sme absolútne nič nevedeli, čo sa tam dialo. My sme nemali najmenšie poňatie. Aspoň ja osobne, v rámci tak, čo som to retrospektívne videl niektoré tie epizódy. Ja by som napríklad nepovedal, že on mal prsty v tom Vaškovi v tej 14. deň. Čiže si myslím, že z jeho stránky tiež úplne, že krásne zahraté celý ten Survivor. Až asi do tých šnúrok na potiahnutie mňa a vyradenie mňa nejakým spôsobom. Tak no úžasné, nevideli sme to. Zdal sa nám asi slabý hráč, tak si vravíme, že Zuzka je silný hráč, lebo je to športovky a neviem čo, tak zachránime Michala a vyhádžeme na ňo všetky veci, čo máme a Zuzka povieme, že chceme, aby Zuzka šla domov. Kdy ti to došlo? Třeba, že Michal fakt není tak slabý, protože najednou jste krotitele a Fenixové spolu a Michal tam je s váma. Vieš čo, mne to asi nedošlo ani, aj keď ma vyradili, tak som stále to asi nevidel. To až potom retrospektívne, keď už sa človek začne tak hĺbšie trošku, sa venuje, lebo v tej hlave po tom vyradení ti to dosť šrotuje, aj keď ja som bol si myslím reálne s tými ostatnými, ako mi vravela produkcia, s tými ostatnými ľuďmi lepšie na tom, že som reálne pôsobil šťastne, že som vlastne vypadol. Ale viem, že som šrotoval trošku a rozmýšľal, čo sa udialo a tam som tak rozmýšľal, že rozprával som sa s Michalom, nebol to náhodou Michal, ktorý vytvoril možno nejaké takéto tam veci naokolo a vlastne šiel proti mne. A asi aj hej. Říká, že jsi byl vlastně jako šťastný, že jsi vypadl, ale vůbec tak nevypadal. Ty jsi tam vypadal, když vlastně tě zvolili, nebo vyhlasoval, jak jsi tam vypadal jak lev v kleci. Jsi tam chodil takhle vlastně, koukal na ně. Ale ja vravím až po tom všetkom, keď už potom to človek si uvedomí, vie, že proste teraz som vypadol a už začneš rozmýšľať, nie ten Survivor, ale začneš rozmýšľať možno ten reálny život. Tak tam po tej prvej noci, a keď som sa vlastne zobudil, tak som bol taký, tak som bol taký, že OK, že nič som nestratil, že v podstate všetko je tak, ako má byť a nejdem nad tým zúfať, že prečo som vypadol alebo nie. Ale tam v tom momente, no tak tam som bol skôr taký, nevedel som, čo sa udialo, no tam proste v tej hlave som nemal to vysvetlenie, to je jediné, čo tam chýba. Situácia, tá jedna vieta o tom jídle, o tom najedených jako lidí. Ja si myslím, že to bolo aj tam, oni spomínajú ten poradovník, že vraj som tam mal, čo všetci sme mali poradovník dáky, lebo všetci tam rozmýšľame tak, že koho ideme poslať ďalej. Pošleme tohto človeka, potom tohto. Čiže to je reálna vec. Ale mne to bolo dáko pripisované tam vlastne z toho Reného strany, že ja som to tam vlastne toto vymyslel. A potom možno táto veta, potom možno to, že som sa necítil, nebol som v mojej top forme v rámci tej psychiky, potom, že to zlúčenie nebolo a cítil som sa taký, že som bol smutný, no. Jak to projevovalo? Že si bol smutný? Ja ani neviem, či sa to nejako prejavovalo, ale viem, že na jednom rozhovore som bol ozaj down, že neviem, či som sa nerozplakal, že som vlastne hovoril, že som sa tak cítil trošku, že mi nebolo najlepšie. A to ostatní ale nevideli, ne? To sa nevideli, ale ja si myslím, že možno asi tak, bol som taký, nie že nevrelý, ale tak riešil som si svoju hlavu, že som proste odišiel, bol som na pláži, pol dňa robil som si tak, že ľudia videli, že to nie som ja normálny. A možno to im dáko nehovoril, možno som o tom mal nejakú poznámku. To je to, že ten človek, to vám divákom, keď sa na to pozeráte, tak to vyzerá ako úplne všetko normálne. Ale v tej ponorke 60 dní s tými ľuďmi, tam maličké slovíčko mení kompletne celú situáciu. Čiže tam človek nemusí ani nič povedať, tam môžeš povedať, že si spálil kokos, ale niekomu povedať, že toto nechutí tak dobre, ako to chutilo včera. A ten človek sa bude cítiť, že si mu povedal niečo zlé. Čiže tam je to také vyhrotená komunita ľudí, by som to nazval už po tej dlhej dobe, že
Najlepšie asi nič nehovoriť. Mlčet. Mlčet, nic nedělat. Nič nerobiť, mlčať a proste iba niekto ti povie, ideme hlasovať, hlasuj tohto, ty povie, že super, napíšeš a decid, celá tvoja robota. A to se musím zeptat. Ty jsi vlastně o holkách v tom tvým díle řekl, že to jsou, promiň, já to teďka tady najdu, že to je pár slípek bez hlavy. Jo, to jsi tam řekl, jsem si tady napsal. Přišlo ti to tak? Ne, a ja som to nepovedal si o nich. A to je to, že tam strihovo tam je strašne veľa vystrihnutých... Ako bys řekl, že to je pár slípek bez hlavy? Ako povedal som to určite, ale nemyslel som to možno v rámci tohto. Ja si myslím, že to je z kontextu vystrihnuté niečo. Lebo my sme niečo robili a proste... A ja som na to reagoval, že beháme ako slípky bez hlavy, alebo niečo sa tam dialo. Neviem, či som to na Koťáka náhodou nevral, lebo on tam strašne kmotroval v tej epizóde. No neviem, ale toto... Podle mě to bylo na holky, že tam jako nehrajou a můžete s nimi jako si dělat, co chcete. A přitom holky už dávali dohromady dívčí alianci. Môže reálne byť, ale to je to napríklad teraz vlastne sa ma pýtali už predtým, že teraz takým spôsobom som teraz veľmi stavaný, že nemám rád dievčatá, alebo že som veľmi zlý k ním a ja nechápem, z čoho na základe možno akých z kontextu vystrihnutých vecí sa to deje a normálne som zaskočený, že proste som vykreslovaný momentálne ako strašne zlá osoba. Čo ja som reálne za tú celú show absolútne nič také poriadne nepovedal a nezahral, že akým spôsobom teraz je posledná epizóda, kde vypadnem a teraz z ničoho nič, všetci súťažiaci hovoria o mne, že aký som zlý. A hral si tam s holkama? Ako reálne s tými babami sme nemali čo hrať. My sme, na koľkých sme boli na 3 kmeňovkách, na 2. Čiže tam sa ani nedalo čo hrať v rámci čoho. My sme sa tam proste všetci komunikovali reálne na tej jednodennej báze, ako sme komunikovali, ale že by sa tam proste vymýšľali nejaké veci celkovo. Nie, ale tie baby každopádne boli pre nás. Ja osobne som sa rozprával veľa s Koťákom, rozprával sa veľa s René a keď sa niečo malo vyberať nejaké alebo vymýšľať, že kto bude komu dávať hlasy, tak sme boli s chalami, tak vy to porozprávaš sa s Naty, že hej, ty povieš Domi a že oni mi povedali, ty povieš Kate, že tak sa povedal Kate. Čiže nie každý mal tú interakciu v rámci tej kamery s tým človekom. Ale konec koncov bolo to takéto kmeňové rozhodnutie, ak sa k niečomu rozhodovalo. Ale že by môj najbližší aliančný parťák bolo dievča, tak to nie. Uškodilo ti třeba, nebo vám, jako rotitelům, že jste moc vyhrávali a nemuseli jste řešit ty kmenovky, že jste přestali třeba hrát tu sociální hru jako takovou? Ako reálne asi v tej chvíli si to neuvedomuješ, ale možno by to zamiešalo tie karty úplne iným spôsobom, keby my sa dostávame na tie kmeňovky viac a vlastne vyhadzujeme rozličných ľudí, alebo by sa tie počty. Možno ja by som tam už nebol 35. dňa, vieš, nikdy nevieš. Očividne som zlá osoba a nenávidím ľudí a každému nadávam. Ale, no neviem. A nenávidíš lidi? Prosím ťa, ja ľudí milujem. Ty jsi byl v Bacheloru, proto se tě musím zeptat s ohledem na ty slípky. Lidi se tě, až to uvidí, tak se tě budou ptát, jestli to byl vlastně třeba disrespekt vůči ženám, nebo jak jsi to vlastně jako myslel? Ako vravím, ja tam ten disrespekt tým ženám nemám, čiže ja reálne verím tomu, že toto je nejak inak zle vystrihnuté z kontextu, ako si ja som niečo iné komentoval. Proste sa mi to nezdá. Ja nie som zlý človek a nie som zlý k ženám. Je to proste hlúposť z mojej strany. Jestli si třeba nemyslel Esme? No ako tak Esme tam mal svoju vlastnú alianciu, ale ja nevím. Je to... Mě vlastně baví v Survivoru scéna, jak ty tam sedíš, když od toho odejdeme, když tam sedíš, jak vybíráte to jídlo. A tam sedíš a mluvíš o ty Esme, jak byste ji chytili a jak bys jako ji uvařil a tak. A ta Esme jde za tebou. Za nami, no. Věděl jsi, že je za tebou, ne. nebo... Ona tam bola stále, my keď sme robili tie rozhovory, ona stále behla za nami. Ona si tam našla svoje miestečko, ona tam žila. Potom vlastne stretla sa s tou mačičkou, no a mala tam také vrany. Ja som tam chodil tak každé ráno sa tak odreagovať a pozeral som sa reálne. Nešlo ji chytit? Bol to môj Netflix, môj televízor tam. Nešlo ji chytit? Ona je extrémne rýchla. Ja si myslím, že keby teraz vlastne, keď prišlo to zlúčenie, oni doniesli tú sieť na ryby,
myslím, že reálne by som bol schopný ju chytiť do tej siete na ryby nejakým spôsobom, keby som v tom zlúčení, že by som tomu povenoval trošku času, aj keď tam toho času veľa v tom zlúčení není. Ale normálne to nešlo. Ako ten box a všetko, čo tam bolo na to vytvorené, tak to nefunguje. Ona je extrémne rýchla. Vlastně vítězem Survivoru letos je Esme, se dá říct. Na 100%. A ja si myslím, že Esme tam ešte bude na budúci rok, ak sa tam niekto vráti na ten ostrov. Že přežila. Ale zpátky k tobě, s jakou strategií si tam šel? Ja nemôžem povedať, že som našiel s nejakou stratégiou. Ja si myslím, že pripraviť sa na Survivor, či už psychicky alebo fyzicky je absolútne nemožné, lebo tam človek, pokiaľ na tom ostrove není, nespozná tých ľudí a nevidí, ako to všetko funguje, lebo ty nevieš predtým, ako si tam, tak si nemyslím, že ty sa môžeš na to nejaké pripraviť a mať takú stratégiu. Věděl si dopředu, kdo tam bude? Ne. Ako stretli sme sa predtým, ako sme cestovali, ale že by som mal tých ľudí naštudovaných, ale vedel som, kto to je, absolútne som netušil. Ale ty obyč lidi věděli, vlastně jako byli v kontaktu. Tak to oni prešli všetci castingami, čiže oni sa reálne poznali. No. Je to celá nevýhoda pro celebrity nebo známé osobnosti? Že? Určite si myslím, že hej. Protože oni po vás docela šli, ne? Ty, když u dobyvatelů. No, všetci chcú byť celebrity a nakoniec nás nemajú radi, no. Konec koncov. Neviem. Ale tak určite je to nevýhoda v rámci nás, keď človek... Zase ale to je to, keď si verejne známa osoba, tak ten človek o tebe vidí niečo, už ti tam môže nejakým spôsobom naštudovať a keď niekoho niekde nepoznáš, tak je to ťažké, no. Že mohlo to niečo zahrať aj... Ako tí chalani určite vedeli aj tie baby, že vieš, že kto tam bude, tam budem napríklad ja. O Koťákovi sa dá, o Renému, všetkých to ľudí sa dá nájsť veci na internete. Ke komu vlastně ty si tam měl nejblíž kromě Koťáka a Reného, který tě jsem jako zradil nakonec? Ja som mal inak, napríklad od Reného, ja som mal viac bližší napríklad k Denimu, ako som mal k Renému. Lebo s Denim sme vedľa seba spávali, strávili sme strašne veľa času. Či už sme stavali tie príbytky spolu, či sme postavili tu ten nový príbytok, či už sme starali o tú Esme. Tak ja som mal k Denimu bližšie ako k Renévovi, čiže mňa inak viac zradil asi Denny, ako ma zranil René, aj keď to bolo vlastne asi obidvaja. A potom určite ten Koťák. Kto sme tam vlastne boli? Pája, s tím si nehrál asi tolik. Kto? Pája, že s Pájou si asi nehrál. S Pájom sme reálne nikto takým spôsobom nehrali. My sme spolu všetci tak, by som povedal, že nažívali a prežívali. Čo sme tam vlastne boli na tom ostrove. A potom také stratégie sa potom riešili nejako tak vzájomným dohodnutím. S Filipom som mal napríklad veľmi blízko v nejakom období. No tam s každým chceš byť vlastne kamarát, ale hlavne my krotiteľa sme neboli takí, že... Ja si myslím, že Fénixovia boli oveľa horší k sebe, ako my sme boli, ako my krotiteľia. Tak oni museli hrát. Oni měli tu strategii jako nějakou oni museli hrát, no. Na ty šachovnici museli jako posouvat. Právě jestli jste nezlenivěli. To je to, že kto vie, ako by sa to zmenilo, ozaj, čo sa spýtal vlastne, kto vie, ako sa to zmenilo, keby my vlastne musíme vyraďovať tých ľudí a vlastne tej konverzácie, čo boli po mňom vyradení okolo toho ohňa, by boli po každej kmeňovke a niečo by sa tam muselo meniť. No, čiže je veľmi možné, že práve to zmenilo celkovo tú hru a tá hra bola úplne iná. A možno by to bolo veľa zábavnejšie a zaujímavejšie, ako by to vlastne fungovalo. Když vlastně přišlo jakoby to sloučení ještě před tím vypadnutím, protože tam jste se sloučili do jednoho kmene, jak to změnilo atmosféru v táboře, v kmeni, když tam přišli Fénixové? Pocítil si to? Asi nie. Tak my sme už nejakým spôsobom sme ich už poznali. Potom si myslím, že tá spoločná prehra nás nejako spojila dokopy, že proste my sme boli tí, čo prehrali, aj keď vieme, že máme na tú kmeňovku. A si myslím, že ten večer bol ešte reálne dobrý. No. Tam sa potom vlastne, čo zmenilo tú atmosféru trošku tu v kmeni, bol ten večer, pri ktorom som už nebol. A to je ten večer potom. Čiže ja si myslím, že ten prvý večer bol celkom fajn. Ako vravím, tam sme rozdelili si postele a šli sme spať. A that's it. To bolo asi tak všetko, čo sa udialo. Bolo to relatívne krátke, my sme prišli domov veľmi neskoro. Bolo asi 8 hodín, možno 9 večer. A to už po tom celom dni a ako máš nastavený ty režim, tebe už telo vraví okolo 9-10, že chod spať, už si unavený. Si rozbil vodu a hnedka si věděl, že si vybereš Pepu? Reálne, hej, tak vlastne písal som toho Pepu a pre mňa bol Pepa človekom, ktorý ako to vlastne aj on spomínal a tí ľudia to vlastne vidia, že on bol vlastne ten
štít a bol ten človek, ktorý dá hlas niekomu, kto mu vyhovuje v tej chvíli, alebo k tomu niekto povie, komu má dá hlas. A v rámci môjho takého presvedčenia bolo, že to zlúčenie treba zaslúžiť nejakým spôsobom, alebo či niečo vyhrať, alebo niečo zahrať, alebo niečo podobné. A myslím si, že on to nemal tak nejako zaslúžené, tak preto hlavne som bol, aj kvôli tomu, že som písal, tak som bol, že Pepa. No a stálo ma to život. Stalo ti to život. Co se tam stalo? Jestli bylo správný předtím, než jsi šel na souboj, rozebírat, proč pro tebe hlasovali. Jestli tě to třeba nerozrušilo psychicky. Tá hádka s Renem a Denim. Môže, nerozmýšľal som inak nad tým, ale môže byť, že niečo také vo mne nastavilo nejakú vec. Ale každopádne, čo sa udialo, nemôžem povedať, že ten súboj mi nešiel. Ja som mal jednu tú vežičku, neviem ako to nastrieľané, nevidel som to. Mal som postavené pred ním, pred Pepom, ale mne to padlo. A v momente, ako pršalo, tie guličky boli mokré a ten piesok zmenil ťažisko v rámci tých extra gramov toho, tak mne to už nesadilo na sebe. Čiže ja ako som postavil, padlo to. Postavil, padlo to. Mne to padlo asi, ja neviem, 4, 5, 6 krát. Nešlo to utřít? Išlo, ale to ťa nenapadne v tej chvíli. Okay. My všetci pri televízii sme úplne inteligentní. Ja som odborník na Survivor. Ale to v tej chvíli ťa nenapadne, že utri to, vieš. Nenapadlo ma to vôbec. A napadlo ma to potom, keď to všetko skončilo a dával som si vlastne, keď už všetci odišli, tak ja som sa na to pozeral a vravím si, že prečo mi to vlastne nestálo na sebe. A potom vidím ten piesok, vravím si, ty kokos, no to je ten piesok. Ja som mal ešte tie dlhé nohavice, vravím si, prečo som si to neutrel. No ale už bolo neskoro. Pepa vyhrál nad tebou, člověk vlastně, který Survivor nehrál. Ani nechtěl hrát svým způsobem, což se tím ani netajil, že tam není kvůli Survivoru. Co se ti honilo hlavou v ten moment? Kromě toho, že jdeš domů. Čo ja viem, asi ani nič. Ja si myslím, že ten Survivor v rámci, ja som už bol vo fáze, kde keď si už v Survivori 50 plus dní, 55, už je to úplne jedno, či je to 60 dní, 70, lebo aj tak ty už máš pred sebou tú finálnu čiaru, už vieš, to končí. A či už prejdeš tými poslednými súbojmi, ktorých je zopár, alebo vypadneš a potom sedíš na zlučovacej vile a nerobíš nič, čítaš knižky, tak v tej chvíli ja som bol spokojný možno s tým, čo sa udialo, čo som ukázal a už nemyslím si, že tam bolo ešte niečo viac. Čiže ako som to ani v tej chvíli neriešil. Možno som bol sklamaný, že asi čo som bol sklamaný, tak som bol sklamaný z toho, že nezažijem tie súboje. Lebo mňa veľmi bavili tie súboje. Že nebudem mať tam tých pár, že pokedy nevypadnem, alebo možno všetky, nikto nevie. Tak asi to ma tak mrzelo, no. Ale inak nič také, že by som nejako zlé pôsobil, alebo očividne, že asi aj, no. Ty způsobil vlastně ještě vyhlasovali, tak tam působil, tam takhle chodil a koukal na ně a vypadal si vlastně strašně naštvaně. A tak tam zase viem, ako funguje dramaturgia a podobne, čiže ako nemôžem povedať, že som bol naštvaný, skôr som rozmýšľal, čo sa udialo, ale vedel som, no tak človek vie, že ho sníma 20 kamer a že proste je toto možno moja posledná chvíľka. Nevedel som, že rozbijem vodu, čiže povedal som si, že ak idem k tej váze, tak idem to spraviť, čo najdramatickejšie to bude, nech či už ten divák má ten dáky zážitok z toho a či už tí súkmeňovci majú z toho zážitok, lebo keď by ma takto videli a ja odídem, oni stále keby sa vrátia na ostrov, tak rozmýšľajú nad tým, že prečo bol takýto, nevedel to, vyzeral takto, blablabla. Čiže tiež nejaká v rámci taktika možno pomôcť niektorým tým mojim aliašným kamarátom nejakým spôsobom, no, neviem. By si nevybral Pepu? Koho by si vybral? Ja vôbec neviem. Bol tam vlastne David, bol tam Michal, René mal imunitu. Ja dievčatá by som si nevybral, tam bolo také nejaké to divné pravidlo, čo sme mali, alebo vlastne, že my sme z tých chalani tie baby nebrali. Že my sme vlastne nechali, že baby budú proti babám, chalani proti chalanom. A tak to vlastne aj v tejto sérii bolo, celej sérii, čo sa mi páči, že tak bolo. A neviem, Michalovi som dáko veril, bez toho, aby o Michalovi sme nevedeli nič. A s Davidom som v rámci možno nejako plánoval hrať dopredu a vedel som, že s tým Pepom by som nehral. Ale potom sme vlastne retrospektívne zistili, že ten Pepa a David hrali spolu od začiatku, čo sme si aj mysleli nejakým spôsobom. Ono to je ťažké povedať. To je proste ten pocit v tej sekunde je taký, aký máš a potom polemizovať nad tým, že koho by si vybral, ako by si to zahral a čo je najlepšia taktika. To je veľmi ťažké takto povedať. No. Je těžší číst ten druhý kmen? Takhle vlastně extrémně, lebo netrávite spolu čas, neviete nič. A oni ještě hlasovali tak, aby to nebylo moc poznat, kdo pro koho hlasoval. A to sa vždycky tak robilo. No.
No to je to, že či už čítať ten druhý kmeň, či už vedieť, čo sa tam deje, či už vedieť, ako všetky tí pôsobia. Za celé tie dni na tej kmeňovke sa rozprávate pár minút, na súbojoch pár minút a my absolútne nič nevieme. To sú všetko konšpirácie. My všetko si len domýšľame, že ako by to mohlo byť. No. Zajímavé je, že tam vlastně s nima nesmíte mluvit. Jako s tím druhým kmenem. Ale pak je tam moment, kdy s nima normálně jako mluvíte a ještě jako řešíte s Michalem, co má udělat a jak má vzdát ten no ja souboj. To som napríklad nevidel, no, ale bol som tam pri tom. No. Jako, jak se tohle jako stane, že jako nesmíte spolu mluvit, máte jako zakázaný spolu jako komunikovat, ale když jako na to přijde, tak spolu komunikujete. Ak sú to asi také hráčské ťahy, ktoré sú možno povolené a možno nepovolené, to zase na mne to rozhodnutie není, čiže... Ale myslím si, že v rámci toho ťahu to bolo veľmi dôležité, čiže on musel to pustiť, ale musel to vedieť, tak... A pustil to doopravdy, když tak na to koukneš zpětně? Ja neviem. Ako, ja som to videl, ja som tam bol ten prvý s tým Filipom, som sa na to pozeral a tak si vravím, že pre mňa to bol výkon ako každý iný. Nebolo to také, že by som reálne videl, že to pustil. Ale možno to pustil a nebolo to také očividné, ja neviem. A my tuším, bežal som ja s ním. Ty si házel, ne? Jo, ale tie súdy, lebo tie súdy boli, tuším, že my sme tam už stáli s Filipom, keď oni šli. Aha. No ja som potom hádzal na konci, ja som hádzal aj tú finálovú. Si trefil a po druhý snad, nebo ja som hádzal dve vlastne, ja som ukončoval ten v tej epizóde. Ale čo ja viem, či som mu to veril, asi ani nie, ale ako to zahral, super, ako bolo to, presvedčil väčšinu toho kmeňu, by som asi povedal, toho nášho, a potom som za neho hlasoval ďalej, no. Tu si Survivor 58 dní. Co bylo nejnáročnější pro tebe? Asi ani nič. Myslím, že to bolo, proste, ja som s tou užíval, ja som tam bavil, je to zážitok na celý život a ja by som to ozaj doprial si každému, nech to proste ide zažiť. Lebo ty to vidíš v tej televízii a myslíš si, že neviem čo, aké to je, možno je to náročné, je to či už psychicky, či už fyzicky, či už ten hlad, či už tá klíma, spanie s tými komármi a neviem čo. Ale myslím si, že či už ťa to zmení ako človeka, či už ti to ukáže možno nejaké iné tie tvoje kvality a nastaviť to možno asi tie hodnoty, tie životné trošku inak, ako si mal nastavené predtým. A tebe to nejak zmenilo? Ja si myslím, že určite z takéhoto konzumného možno človeka, aký som bol, už taký asi nebudem. Potom určite aj tá cesta po tej Latinskej Amerike mi ukázala trošku viac ten svet a možno viac, kto chcem byť a ako chcem pôsobiť. A celkovo, či už aj tá interakcia s tými ľuďmi a prežívanie na ostrove. Ako často v živote budeme prežívať na ostrove. A taký zážitok, o ktorom človek či už môže rozprávať, alebo vie, že ho prežil do konca svojho života. Když srovnáš třeba Bachelora, nebo Růži pro tebe a Survivor, je to samozřejmě nesrovnatelný jako reality show, tak asi víc ti sedí Survivor, ne? Předpokládám. Asi viac mi sedí Survivor, som to viac taký ja, že tam vlastne je tam ten šport a celkovo, ale zase bez Rúše by ten Survivor nebol. Čiže, ale zase keď to človek zážitkovo porovná, tak tá Rúža to bolo niečo neuveriteľné. Tam všetky tie randíčka s tým vámi, čo som si prežili, tie niektoré zážitky, to je tiež niečo, čo normálne človek nezažije len tak každodenne. Ste v kontaktu ešte s niektorými holkama? Niektorými si určite píšem, no. Jo, jakože tam třeba něco rýsuje. A to zase nie je to len prehodenie konverzácie, ako sa máš a čo sa deje a podobne. Jako, než přejdeme k té Latinské Americe, kde jsi byl po Survivoru, tak jsem slyšel, že se přistěhuješ do Prahy. Ondra Novotný to říkal někde v nějakém svým podcastu, že plánuješ možná stěhování do Prahy, tak jestli je to pravda? Ako sťahovanie do Prahy momentálne neplánujem. Aha. Mám ešte dosť vecí rozobraných a rozbehnutých v tom Osle, čiže mne sa len presťahovať len tak nedá. Hlavne žijem tam už 12 rokov, čiže neviem, či chcem takto zo dňa na deň meniť život znovu. Lebo by to bolo reálne čo, 3. a 4. krajina, do ktorej som sa presťahoval bez toho akože nový začiatok. Takže to asi nie. Momentálne určite nie. Takže se vracíš potom zpátky do Osla? Do Osla, no ja mám ešte teraz budem nejaké pár týždňov na Slovensku, povedovať sa trošku rodine. A vraciam sa naspäť, 30. mája, tuším. Koncom mesiaca. Ty tam máš kavárnu, ne? Jestli se nepletu. No, sú to bary.
tak bary tam máš. Jak jsi mohl dovolit vlastně jako vzít si takhle dlouhý volno? Jestli tam jako, jestli, rozumíš, máš jako biznis nějaký, teď jsi byl 3 měsíce pryč? 58 dní, čo som bol vlastne bez... 58 dní pryč, ale ještě po Survivoru ses rozhodl cestovat. No ale tak stále môžeš pracovať na počítači, hej? OK, takže... Čiže je to, ja proste robím povedzme, že financie, starám sa o účtovníctvo a podobne a je to robota, ktorá aspoň v Norsku funguje cez... Tuším, že to už je tak funguje, asi čaká na Slovensku. Sú to proste aplikácie, ktoré fungujú na báze internetu. Jasný. Že človek sa vie prihlásiť a to isté vlastne napríklad aj v Rúži. Ja som normálne pracoval každé ráno, mal som tam tie svoje hodiny, ktoré som musel niečo spraviť. A ja osobne sme 3-4 partneri, čiže ja sa nemusím nachádzať niekde, máme zamestnancov, čiže nemusí byť, alebo nemusel som byť v tomto období. Aj. Čiže máme to už tak rozdelené, delegované tie tasky tým spôsobom, že každý vie, čo sa deje a bolo mi to dovolené a všetko funguje, všetko je dobré, čiže spokojnosť. Skončil Survivor. Jak moc se znajet? Pribral som asi za 2 dní takých 6-7 kg, no. Za 2 dny? Si zubnul si kolik, skoro 20? No. Za 2 dny 6-7? No a to proste to ide, to je tá voda, to je všetko, co sa ten človek znovu naplní všetkým tým, čiže to si myslím, že každému jednému z nás tie prvé 2 dní vystrelí tá váha 5-6 kg, to je úplne normálne. Tak organizmus tak reaguje. No. Všichni se vraceli zpátky do Čech a na Slovensko. Ty se rozhodl zůstat v Jižní a Střední Americe. To byl plán od začátku? Bolo to, nemôžem povedať, že to bol plán od začiatku, ale bol to plán, ktorý sa mi tak v hlave nejako formoval v rámci celej tej show, kde ja som reálne ešte nevedel, že či môžem zostať, či ma tam televízia Nova nechá, či ako to je vlastne spravené, či musím niečo podpísať, alebo akým spôsobom to vlastne funguje. A potom som sa postupne ako informoval ohľadom tej produkcie, či to je to možné. No a keďže som vypadol pred tou zlučovacou vilou, tak som mal 2 týždne. Predtým, ako moja letenka bola do tej Prahy, do tej Európy, to bolo tuším, že na toho 2. apríla či 1. Tak si vravím, že aspoň tieto 2 týždne precestujem tú Dominikánsku. No a potom vlastne bola možnosť si preložiť tú letenku ešte na mesiac, alebo nakoľko by som vlastne chcel, ale si myslím, že tie 4 mesiace takto v inej civilizácii je dostatočne veľa. Tak som vlastne bol v tej Dominikánskej 2 týždne, potom som mal zastávku v Bogote a potom som bol v Ekvádore. Cestoval si sám? Cestoval som sám. Až na to v Ekvádore mám jedného z najbližších kamarátov, čo žije v Norsku, tak on tam má vlastne taký domček v prírode a on tam teraz momentálne bol tieto posledné pár mesiacov, tak som tam strávil s ním. Ale inak som bol sám tie prvé 3 týždne. No. Bylo to docela osvobozující po to, co si byl 58 dní s cizíma lidma? Bolo to najlepšia vec, čo som mohol spraviť. Odísť na tú určitú dobu a proste vyprázdniť ten mozog a vlastne venovať sa sám sebe a nerozmýšľať hlavne o tej show, lebo ja som sa potom vlastne s tými ľuďmi stretol, keď po skončení toho Survivora a ja som sa vrátil vlastne k tým všetkým našim Survivorom, tomu zlučovacému tímu a o tom kmeňu a všetci do mňa začali kaliť Survivor, to bolo proste, oni rozprávali, lebo stále žili ten svet, čiže išlo to iba o to. A ja si vravím, ty kokos, ja už som z tohto asi 2 týždne preč. Mne už to proste, už mi to nešlo v tej hlave tak veľmi ako im. Za čo som bol vlastne rád, ale potom som vlastne pochopil, ako to funguje, no, že my sme tú dlhú dobu žili iba tým jedným a nič iné neexistovalo. Čiže preto oni vlastne stále boli v tom. No. Pomohlo ti to celé psychicky, že si to líp snesl, to svoje vypadnutí? Ja si myslím, že to, že mal som taký plán, že som bol vlastne v Latinskej Amerike určite. Lebo ty reálne, keď hoci kto vypadol, tak bol taký, že OK, o 2 dní idem domov, koniec. A ja som bol taký, že čaká ma dovolenka reálne, alebo idem spoznávať novú krajinu, jesť nové jedlo, vidieť miesta, ktoré som ešte nevidel. Čiže myslím si, že to bol ten hlavný faktor. Prečo jasne vlastne, ako som spomenul, že som bol šťastný ráno, tak to bol hlavný faktor toho. Aj vlastne, keď som vypadol, ja som si to potom začal uvedomať viac a viac, že vlastne ja som teraz vypadol, ale čaká ma niečo nové, čaká ma ďalšie dobrodružstvo, už nie Survivor, ale asi to mi dosť pomohlo, no. Jsem viděl nějaký video o tebe na Instagramu, kde říkáš, že už si vypadal nějakou dobu zpátky a vždycky, když se uměješ, tak máš stále černý ručník. Stále.
Ale ľudia vravia, že je to opálenie, že zo mňa reálne ide dole opálenie. Takže neviem, čím to je, ale stále ten uterák je stále špinavý. No. Jak moc si byl vlastně špinavý? Hneď po show? No to je brutalitka. To je hrozné, aký ten človek špinavý. Ale zase myslím si, že je to aj tá kombinácia tej kože vlastne, že to šúpeš v podstate, ale šúpe sa tá hnedá koža. Ale hej, asi 3 uteráky, 4 som dal po tom prvom osprchovaní, že pokiaľ to nebolo také, že OK. Málo kdo se vrací bez nějakého zranění. Sám si zmínil Koťáka, který byl bolavej celý. Jak jsi to snesl ty? Nič. Nic vůbec? Nemám žiadne zranenie na sebe. Neviem, akým spôsobom. Mal som zaplánovanú dutinu asi 5 týždňov, 6. Aha. Čiže mi pískalo v uchu dennodenne od rána do večera. To bolo asi tak jediné. Potom som dostal také kvapky, ktorým sa to nejako liečilo, čiže to bolo fajn. Ale inak nejaké zranenie nejakým spôsobom som rád, že nič sa mi tam také drastické neudialo, lebo niektorí ľudia sa ozaj že hrozne zranili. Co se tam třeba stalo nejhoršího? Protože jako za mě jako asi nejhorší možná byly ty kostky, ne? Který takhle jako... To bolo jeden z najhorších vecí určite. Potom určite ten kotník, ten členok toho fílu. Viem, že tam bolo nejaké utrhnuté znamienka napríklad a také tie veci sa vlastne toho fyzického kontaktu alebo tých súťaží sa ti stane normálne, keď už robíš hocičo. No. Najhoršie na tom, že na tom ostrove ty nekonzumuješ potravu, čiže sa neregeneruješ. Ja som to videl potom, ako som vypadol, ja som mal od škrtadla ten posledný súboj, toto som mal úplne rozrezané, mi toto celé krvácalo. Celú túto blanu. A trvalo to, keby som na tom ostrove, ja si nemyslím, že za tie 2 týždne by som zahojilo, ale keď som sa vrátil naspäť, človek sa normálne vyspal, najedol sa, za 3 dní tam bola chrasta. Čo na ostrove napríklad, keď Koťák mal ten štípanec, ktorý si rozškrabal, tak mu to 3 týždne hnisalo. Čiže tam človek vidí, ako to ľudské telo funguje a aké dôležité jedlo v tomto prípade. Čo som si napríklad ja v živote predtým neuvedomoval. Je tam nejaká lékařská pomoc? Musí sa nám o nás starať, keď sa niečo deje. Preto sme niekedy že obviazaní a podobne. Ako, samozrejme, oni nechcú, aby my sme tam zase zomreli, hej. Tá televízna produkcia, tak nejde tam o to nás zabiť. To je iná súťaž. Michal málem umřel loni. Áno, to bolo niečo iné. Ale přežil to. Ste v kontaktu s lidma, protože... Píšeme si všetci tak, že nejakým spôsobom, čo sa bude diať. Zajtra napríklad ideme do Roxy na koncert Reného. Asi všetci surviví. Čiže to si myslím, že bude taký prvý, neviem, či náhodou aj Michal a všetci títo, čo majú taký ten beef medzi sebou momentálne, neviem, či aj oni sa náhodou neviem, že úplne všetci stretnú tam. To je zajímavý. Právě na Michala se chci zeptat, jestli, jak to máš s ním ty, protože většina lidí se s ním jako nechce vidět, nechtějí se s ním jako bavit. Pre mňa Survivor bola hra. Ja proste tie vzťahy, ako tam vybuduješ, to nie sú vzťahy, akí reálne tí ľudia asi sú v tom živote a my sme boli proste v simulácii. My sme žili nejakú simuláciu v Matrixe, kde ti naloadujú Survivor a tu prežívaš. A myslím, že život vonku by mal byť absolútne o niečom inom. Aj keď viem, že niektorí ľudia si to aj v tom reálnom živote možno berú osobne niektoré tie ťahy. Pre mňa napríklad to, že ma vyhlasoval René a že možno takéto veci sa tam o mne rozprávali, ako super zabolí to a mrzí ma to, že to možno tak som pôsobil alebo niečo som zle povedal, čo by som možno v reálnom živote nepovedal. Zase ako vrám, je to simulácia. Ale to, že by som mu to mal za zle, alebo tomu Danimu, alebo Michalovi, ak toto všetko dali dokopy, tak vôbec nemá príjem za nimi a myslím si, že dúfam, že do budúcnosti budeme kamaráti a že s Michalom, ja som si so všetkými s nimi písal, čiže není tam žiadna taká zlá krv. Ešte ste sa nevideli? S nimi nie, tak ja som teraz v Prahe druhý deň alebo koľky, čiže nemal som ešte tú príležitosť. Bol som s Koťákom, stretol som Vaška a s Pepom vlastne. Čiže ja viem, ani som sa nechcel vlastne s nimi ani ich kontaktovať, lebo som vedel, že zajtra v tom Roxy budeme všetci, čiže... A s Pepou ste sa videli? S Pepou sme sa videli, no. A dobrý? Pepa te vyřadil? Povedal som mu, že vyzerá super, je pekne ostrihaný, je oholený. A nič, všetko úplne v poriadku, ako ja proti tým ľuďom absolútne nič nemám, čo vravím. Instagram už máš nějakou dobu zpátky. Jaký jsou reakce vůbec lidí na tvoje působení? Asi trošičku jiný než v Bacheloru, že jo? Nemôžem povedať, že sú zlé reakcie, akože som spokojný. Ja som rád, že som sa mohol prezentovať možno nejakým iným spôsobom ako v tom Bachelorovi. A reakcie od ľudí sú super, ako som osobne rád a prekvapený, že vlastne takto tí ľudia berú. Aj keď si myslím, že celkovo to moje pôsobenie ako
to vidím strižne, tak není to tak extrémne veľa toho v tej show, čo sa týka mojej osobnosti. Myslím, že niektorí ľudia sú tam prezentovaní oveľa viac, ako som ja. Ale zase som rád, že aj v tom máličku ten človek možno ma pochopí, aký som. A dúfam, že táto posledná epizóda, kde som vykreslený ako nejaký, ja neviem, násilník alebo čo. To tam nejseš takhle vykreslený. Nadávam ľuďom, ale niektoré tie veci, niektoré tie moje poznámky, čo tam oni komentujú, takže mi to tak príde, že nejakým spôsobom to bolo tak komentované. Ale to je prostě jako Survivor, ne? Vlastně tam stačí jedna věta a jdeš. No a to, že prostě za to stojíš ten život, no. To je možná jako rada pro další, jakože, jak jsi říkal, lepší mlčet. Nehovorte nič. A nic nedělat, ne? A ten posledný deň, čo som mal spraviť, ja som mal zostať celý deň na tej hamake a s niekým sa nerozprávať. To by bolo asi najlepšie, čo by som spravil. Bys vlastně jako se distancoval. Jo. To by bolo najlepšie, čo spraviť. Že ani ten 1, 2, 3 rozhovory, čo som mal, ani to som nemal robiť. To by si změnil, kdybys jako zpětně? Čo ja viem? A to by som asi zmenil, lebo viem, že to by proste, možno by som nepodal niečo, čo som povedal, čo v tých ľudí možno vzbudilo tú emóciu. Neviem, asi. Mohlo to byť hocičo, ale to už teraz človek nezmení. Všetko je tak, ako má byť. Do sloučení ses nedostal. Komu fandíš? Fandím Michalovi. Určite, lebo si myslím, že tá jeho hra za celý ten Survivor, čo sme tam boli a celkovo, čo som sa podozvedal potom, ako vlastne on krásne obohral každého, tak určite extrémne dobre zahraté. Ďalej fandím Danimu, lebo je si myslím, že človek z davu, ktorý je strašne super a myslím si, že on by si to tak reálne že zaslúžil. No a potom asi Koťákovi, ak to bol jeden z tých mojich najbližších ľudí, no. Takže určite, že keby to Koťák dotiahne, že dá na seba tú trofej, tak to je bolo úžasné. Budeš koukat? Budem tak predbežne si pozerať tie epizódy a uvidím, či ma niečo takže veľmi zaujíma. Ako ono to je, ja som ani retrospektívne veľa tých epizód nevidel, lebo je to strašne veľa hodín. A radšej ten čas venujem niečomu inému ako 30-60 hodinám toho Survivora. A teraz si určite pozriem poriadne túto moju poslednú epizódu a potom uvidím, tak to finále určite, no. A bojíš se něčeho u té svojí epizody, že by tam něco bylo, co by ti mohlo ublížit? A reálne nie, tak ono sa tam hlavne toho materiálu je strašne veľa, čiže dúfam, že sa tam aspoň vysvetlí, že v rámci prečo som bol vyhlasovaný a bude to tam dobre podané nejakým spôsobom. Byl jsi Bachelorovi, teďka v Survivoru. Konec. Už si reality show. Človek, čo sa ma to pýta. Jo. Asi koniec. Love Island? Ne. Ne? Love Island by som asi nedal. Možno by som šiel tancovať do Let's Dance. Do Let's Dance? Myslíš, že přijde nabídka, co by mohla? Hlavne sa musím naučiť tancovať prvo. A v Bachelorovi si hledal partnerku. Jak jsi na tom vůbec jako s partnerkou? Som na tom v pohode. Máš partnerku? Našel jsi díky těm reality show jako někoho, s kým seš, nebo je to Ako určite možno v rámci toho, že si viac medzi ľuďmi, ako som bol predtým. A nemôžem povedať, že som našiel partnerku, ale myslím si, že je ich tam viac tých dievčat, alebo celkovo, že spoznávaš viacero ľudí, ako by som spoznal možno predtým. Tak to bude mi teďka radost všechny, že jich je víc. To budou mít veľký radost. Aj tak ja žijem v Norsku, čiže ja si musím hľadať hlavne priateľku v Norsku. Jo, takže z Norska. Přítelkyně. A je to Češka, nebo Slovenka, nebo Norka? Ja absolútne neviem, o čom rozprávaš. OK. Stále som každopádne slobodný, čiže... Stále si svobodný. Jo. Svobodný. A když budeš Let's Dance, tak uvidíme, jak ti to půjde. Uvidíme, jak mi to půjde, ak tam vôbec budem. Ale mal by som začať tancovať, no čo najskôr. Děkuji mu, že jsi přišel. Ja ďakujem.